Čaute športovci, vítajte pri našom ďalšom videu. Dneska sa budeme venovať týmto dvom produktom. Je to Wellness Protein a Protein Fit 80 od Compavy. Moje meno je Michal Pataky, som zakladateľom ProTraining.sk. Kedy ktorý proteín využívať, to je asi najčastejšia otázka, ktorú od športovcov ako ty dostávam. Často majú dilemu, či radšej wellnessák, alebo radšej Protein Fit 80. Čiže aký je rozdiel medzi týmito dvoma proteínmi? Obidva sú srvátkové s tým, že wellnessák obsahuje ešte aj vaječný bielok, kdežto Protein Fit 80 ho neobsahuje. Ale najväčší rozdiel je práve v podiele proteínov. 80, ako je to napísané, 80 znamená, že má 80 gramov bielkovín na 100 gramov, kdežto wellnessák má v úvodzovkách len 65 gramov, ale čo je výhoda, wellnessák má aj MCT tuky, ktoré sú veľmi dobre stráviteľné, veľmi dobre využiteľné pre naše telo na dodanie energie. Čo sa týka používania, wellness protein odporúčame používať hlavne ako nejaké druhé jedlo, druhú večeru, ako desiatu alebo na raňajky. Z jedného jediného dôvodu dlhšie sa trávi. Tým, že je obohatený o tuky, tak to trávenie je predĺžené. Kdežto Protein Fit 80 sa oveľa rýchlejšie trávi a je vhodnejší napríklad po tréningu, keď potrebuješ rýchlo doplniť bielkoviny, ale vieš, že budeš mať potom nejaké ďalšie jedlo, ktoré budeš dlhšie tráviť. Čiže to je základný rozdiel, keď si nevieš vybrať, ktorý proteín predtréningový a tento ako náhrada jedla. Sleduj nás aj naďalej, vidíme sa pri niektorom z ďalších produktových videí. Čau.